Vítajte u nového videa. V tomto videu budeme hrať s týmito mojimi dvomi kamošmi a budeme mať mega opening a zbierať veľa vajíčok. Čiže najprv si získame toto jedno vajíčko. Čiže by som to už nezdržoval a poďme do hry. Lebo ak mi to vyjde, tak v tomto videu otvoríme možno cez, neviem, nejakých možno 15 vajíčok. Ak počítam správne, môžeme mať aj troška viacej možno. Čiže máme takýto mega super tým. Dobre. Neviem, ako to skončí. Dobre, teraz sme vyhrali. Dobre, toto bola mega easy hra. Čiže hneď poviem, že máme prvé vajíčko. Otvorím si prvé vajíčko. Niekto mi poradil, že mám to robiť pomaly a budem aj legendary. Tak nebola to pravda, ale niekedy to možno vyjde. No. Bas. Super. Dobre. Ja by som ešte pokračoval, lebo vyzerá, že to bude narýchlo a ja vám to troška asi zostriham. Toto bude troška viacej problematická hra, lebo majú Karlavsa. A ja Karlavsa vôbec nemám rád. Sakra. No toto sa mi moc nepáči zatiaľ. Dobre. On ničí dobre trezor, pekne ho zničil. Ale to zničí. Dohodne. Dobre, zabil som ho. On tam ide, dobre, nabieha. Nie, toto nie som mŕtvy asi. Dobre. To umraníme. Dobre. Pekne zip. On sa premenoval, to je Shimmy Killer. Teda Shimmy Pro SK. Dobre, teraz by som to už mal zničiť. Čo? Dobre, teraz on to zničí. Pekne. Veľa to robí melódy. Dobre, toto už my zničíme. Dobre. Super. Takže máme ďalšiu výhru. Dobre, ďalšia hra nám ide strašne zase dobre. Tak ukážem vám, keď budeme pri ďalšom asi vajíčku. Lebo mám star drop, to vám ukážem. Super, dobre. Dobre. Ideme asi predposlednú hru, neviem. Čiže ideme to skúsiť dať. Ja neviem, či to pôjde, ale... Dobre, idem. Dobre, damage som dal. Dobre, moc ich nenaspawnoval len tých. Dobre, veľký damage som dal. My vlastne občas kašľam, lebo sme troška chorí. Nejaká nádcha nás chytila. Dobre, damage. Vyhrávame. Ale on to hitol ho. Do keľu sme prehrali. Toto sa nám nepôjde. Čo? Ja som to jak vzal. Tak toto je dobre. Dobre, už je to tá hra. Dobre, nevadí. Dobre, už sme prešli na Godzillu. Ale tentokrát si
moji tí kamoši, čo som s nimi hral, si zmenili účty a ideme to teraz dať. Toto. Rika treba zabiť. Dobre, to som vzal. Rika som ešte nezabil. Ja ešte žijem. Dobre. No toto nevyzerá zatiaľ ešte úplne bohy ako dobre. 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 OK, toho bloka som celkom nerozbil. OK, bloka som neviem koľkokrát po sebe rozbil. Musíme to ničiť. Ide nám to zatiaľ. Dobre. Ježiš, ten brok podľa do mňa dostane. Hej. Celkom dosť vyhrávame, čiže by sme to mohli dať podľa mňa. Ale som sa myslel. Dobre, zabil som ho. Neviem, kde máme. Iba to sme vyhrali. Vyhrali sme, OK. Prvé vajíčko máme. Yes. Máme prvé vajíčko v jedničke. Áno, máme, dobre. Tak ja vám to pustím neskôr. Ďalšiu hru sme vyhrali. Čiže zatiaľ to vyzerá nádejne. Už máme dve vajíčka. Výborne. Máme tretie vajíčko. Čiže toto bude mega dobré. Máme Mythic Star Drop. To som ani nečakal. Je gadget na Mika. No, takže toto je celkom smutná správa. No, prehrali sme. Čiže máme Star Drop, ale teraz už pôjdeme spolu. Čiže toto vyzerá, že nebudem si brať toho dinosaura, lebo majú Dynamite. A poznámka, že to sledujú Dynamite, čo tu je, a zabíjajú dinosaurov. Ale si ho zobrať. Bibi veľa nespraví, čiže to je jedno. Dobre. Tak, dáme takto sem na to je jedno. Dobre, nejde po mne.
Dobre, zabil som ho. Ja. Dobre, tento som zničil. Ty kokos, toto dáme asi. Dúfam, že to dáme. Nie, som to myslel. Nie, som to pokazil. Som sa myslel, že sa pohne. Ten recap je celkom problém. Toho rýchlo musím... Knok. Dobre, to sme zabili. Ideme rýchlo. Dobre. Doníž ich, pekne. Pekne to by. Ja som v obrane. Alebo idem zaútočiť. Ja som nič nezničil skoro do kevu. Žije rýchlo. To obraníme. Toto musíme dať. Dynamite. Spike. SG. Spike. Rýchlo ich musíme dončiť. Nie, toto bolo ochlup. No čo už, takže máme 3 vajíčka. To som mal aj naposled. Čiže ešte jedno vyhra, poďme. Vyhra. To pôjde, a tomu verím. A tentokrát, keď budem mať tých veľa vajíčok, chcem mať aspoň jedno legendary. Ešte som nemal ani mythic, čiže tentokrát to chcem mať. Dobre, toto ide veľmi dobre zatiaľ. Riadne dobre to ide. Som až prekvapený. Dobre. Ešte tento jeden musím zničiť. Dobre, to mi dá Mexka akože celkom opäť na toho dinosaura. Či na tú Godzillu, čiže to je. Dobre, dal som ho dole. Celkom vyhrávame, ale teraz to neviem, či pôjde. Musíme to doničiť už. Dobre. Dobre, to urobila chybu. Ale asi nechcel. Dobre, teraz to rýchlo zoberiem a vyzerá to nádejne. Melody mi nič nespraví. Dobre, super to vyzerá. Zatiaľ to vyzerá výborne. Dobre, majú 13%, henca všetko majú. My máme ešte 50. Dobre, toho teraz zabijem. Dobre,
Teraz už asi prehrali. Dovolím si povedať, že už prehrali. Už nemajú šance. Už není šanca, majú 3%. No, aby som to ešte nezaklikol. To už nabehnem takto. To už ničím takto. A yes! Takže teraz si dovolím povedať, máme mega opening. Tak. Jo, máme rare, start dropy. 3. Teda 2 sme mali, vlastne máme. Ej, mutácia, poďme. Eš, super. Ďalšia. Super rare. Poď epic. Epic. Je mutácia, dobrá, aspoň mutácia. Poď, nejaká dobrá. Ej, ty to som mega chcel. Super. Nevadí, ešte jeden máme. Hop. Super. Nevadí, dobre. Ideme si pre ostatné vajíčka. No, tu máme. Mutácia, poď. Ej, squeak. Výborne. Mutácia, yes. Ej, Spike. Ďalšia, kámo, to ide. Karol, Epic, super, pekný pin. Poď. Nevadí. Krásne to bolo. Ja sa ešte na niečo ešte pozriem. Dobre, dámy a páni, toto bude asi všetko. Mám pekne veľa nových mutácií, mám. Nie, sorry, teraz nemôžem. Mám týchto. Krásne mutácie som teraz dostal. Baza som dostal. Spajka, Karla. Týka, to som strašne rád. Potom tu máme ešte Eša. Squeaka. Je to mega dobré. A za chvíľku budeme mať aj Lily. Čiže aj to si dáme nejaké videjko. No, toto je... Za mňa to bolo mega dobré video. Je mi ľúto, že som si našetril gemy tých 79, aby som si to kúpil. No, čo už. Na budúce si to kúpime, ak pôjde. Čiže ja vám ďakujem za to, že ste si pozreli video. Za mňa to bolo mega video a tak majte sa. Čaute.